Takže čau, ja som Drindo, ja vás vítam u môjho prvého videa na tomto YouTube kanáli. Dnešné video by som chcel rozdeliť do takýchto dvoch častí a v tých dvoch častiach by som chcel rozprávať, teda v prvej časti by som chcel rozprávať o tom, čo ma priviedlo k natáčaniu na YouTube a v druhej časti tohto videa by som chcel rozprávať o tom, čo vlastne budem natáčať na tento YouTube kanál. Takže môžeme sa vrhnúť rovno na to. Takže ja sa už nachádzam v hre a rovno by som začal tou prvou časťou tohto videa a to je to, že prečo som vlastne začal natáčať alebo čo ma priviedlo k natáčaniu na YouTube. No ako samozrejme je to aj to, že z YouTube sa dá aj niečo zarobiť, ale určite to není kvôli tomu, lebo samozrejme tie peniaze sa získavajú až od nejakých tých určitých odberateľov. Mojím takým cieľom na YouTube je získať 1000 odberateľov. Takže určite dajte odber. No tak výborne, áno. To som potreboval. No a samozrejme aj takou ďalšou vecou je aj to, aby som viac menej pobavil tých ľudí. Možno si zlepšil nejaké tie striacie schopnosti. Ale predovšetkým je to aj možno tým, že ma to začne baviť. A myslím si, že natáčanie na YouTube je ako celkom zábava. Samozrejme sa chcem najprv naučiť aj strihať tieto videá. No najprv by som chcel zničiť tohto tu. Áno. Tintičko. Rada. OK, takže prvý problém máme vyriešený. Stačí ho už iba dokonať. Tak on už... Aha. On už zamral, tak výborne. Tak máme jeden hráč minus. No a asi sa môžeme presunúť rovno do tej druhej časti. Druhou časťou tohto videa a druhou časťou, o ktorej by som dneska chcel rozprávať, je samozrejme to, že čo budem na tento môj YouTube kanál natáčať a vydávať. No tak ako ste si asi mohli všimnúť, že už aj toto video je o Minecrafte a asi múdreho človeka napadne, že logicky, keď je to aj prvé video, tak asi v tom aj budem pokračovať. Takže áno, na tento YouTube kanál chcem natáčať neprevažne, ale stále Minecraft. Záleží to samozrejme aj o to, že chcem natáčať rôzne minihry. Napríklad ako sú uhacerany, Egg Warsy, Bed Warsy, ako natáčam napríklad teraz. Ale samozrejme by som chcel po čase začať možno aj streamovať. A áno, možno by som chcel vydávať niečo podobné ako sú Minecraft, nejaký modovaný Minecraft, nejaké Skywarsy, nejaké možno výzvy s tými ostatnými hráčmi a niečo tak podobné, no. Samozrejme do svojich videí by som chcel pozvať potom aj nejakých svojich tých kamarátov, lebo v komentovaní nie som najlepší, takže určite by sa tu hodil nejaký pomocníček do môjho videa. Takže áno, budú vychádzať videá aj s nejakými mojimi kamarátmi alebo po prípade hostiami do mojich videí. Videá by som chcel vydávať možno tak jedenkrát, niekedy dvakrát do týždňa. Potom keď získam samozrejme ten určitý počet odberateľov, tak chcel by som možno začať aj streamovať. A samozrejme tiež by som chcel možno začať natáčať, no samozrejme keď sa mi trošku ako zväčší komunita, bude mať viacej ľudí ako na svojom kanále, viacej odberateľov, tak chcel by som natočiť niečo, akože odpovedám na vaše otázky. A hlavne preto to chcem natáčať po čase, lebo úplne sa mi nechce točiť video 3-minútové, kde budem odpovedať na nejakých 5 otázok, dajme tomu. Takže áno, určite dajte odber, poprípade toto video aj zdieľajte svojim kamarátom, aby sa naša to komunita rozšírila. Mohol by som natáčať nejaké tieto aj videá. Napríklad počasie samozrejme aj hodnotím vaše kanály a niečo podobné. No tak, to je asi posledný problém. Nice. Umri. Paráda. OK, zničíme posteľa. GG.
OK, GG. Dobrá hra. Tak to by bolo za mňa dneska asi všetko. Dúfam, že sa vám moje prvé video na tomto mojom YouTube kanáli páčilo. Určite nezabudnite zanechať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!